kettlebellom, ale predtým ako začneme, rád by som vám vysvetlil, čo je vlastne kettlebell. Kettlebell predstavuje zvláštny druh činky so špeciálnym úchytom. Okrem posilňovania je toto náčinie možné použiť aj na zlepšenie celkovej koordinácie tela, napríklad pri terapii rôznych druhov chorôb. A aké sú výhody činenia kettlebell? Sú vhodné pre mužov aj pre ženy. Ak chcete schudnúť, vybudovať svalový objem, zvýšiť silu alebo si zvýšiť svalovú vytrvalosť, kettlebell je pre vás ideálnou voľbou. Všetko je založené na jednoduchosti, pretože aj pri posilňovaní platí pravidlo, že v jednoduchosti je sila. A práve jednoduchosť a účinnosť sú hlavnou prednosťou kettlebellu. Keď sa vám to páčilo, lajkujte, zdieľajte a prihláste sa na môj YouTube odber. Každý týždeň vám ukážem niečo nové a užitočné. Teším sa na vás.